Rodiny s autistickými deťmi potrebujú väčšiu podporu. V Prešovskom kraji napríklad chýba zariadenie s celoročnou pobytovou formou. Malo by sa to zmeniť. Pred 3 rokmi otvorili pre autistov v Prešove špecializované ambulantné zariadenie. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trampolína či fidlopta. Filipovi sa hneď rozžiaria oči a je spokojný. Má presný režim dňa a stále po boku zodpovednú osobu. Keby som ho nemohla dať do tohto zariadenia, tak by som musela s ním ostať doma. Filip chodí rád. A zastaví sa pre mňa o 15. V zariadení sa autistom venuje 7 profesionálov 8 hodín denne. Ten denný pobyt od 8. do 16. hodiny je tu zabezpečovaný. Vrátanie všetkých terapií a všetkej tej starostlivosti, ktorú vieme a dokážeme zabezpečiť. Takéto zariadenie potrebujú rodičia pre svoje deti aj v iných častiach kraja. Autizmus narastá, je viac diagnostík, ktoré potvrdzujú detský autizmus, ktorý pretrváva do dospelosti a je neskutočný dopyt po týchto službách. Okrem Prešova by podobné zariadenia mali byť aj na Spiši či na Zemplíne. Kapacitne môžu byť len malokapacitné zariadenia, pretože tieto deti potrebujú malé skupiny. Na Zemplíne sme sa rozhodovali medzi Vranovom a Humenným. Sme uvažovali napríklad na Spiši nad Popradom alebo možno aj nad iným mestom, ale pre nás je dôležité, aby to bolo čo najväčšie mesto, že by sme zachytili čo najväčšiu skupinu ľudí. Adresy ďalších špecializovaných zariadení v regióne tak ešte nie sú známe. Tento podpis však rodičom autistov dáva nádej systematickej podpory, vrátane nového zariadenia sociálnych služieb s celoročným pobytom. Diana Murdziková, Slovenská televízia.